meningitída je ochorenie, ktoré nie je až také bežné. Je to v podstate vzácne ochorenie. Je to ochorenie extrémne nebezpečné s veľmi rýchlým nástupom. V podstate tie najťažšie prípady nám zomierajú do niekoľkých hodín. Medzi príznaky, ako môže napríklad rodič rozpoznať, že u jeho dieťaťa sa rozvíja zápal mozgových blán, tento purulentný zápal mozgových blán, rodič svoje dieťa pozná. Sú tam časté príznaky zmeny správania, vysoké horúčky, dieťa môže zvracať, môže boleť kĺby, má častokrát aj nešpecifické príznaky. Pokiaľ je tu dieťa malé, dajme tomu do roka, že má na hlavičke fontanolu, tá býva častokrát vyklenutá, sú prudké bolesti hlavy, väčšie deti sú svetloplaché, to znamená, že sa boja svetla, vyhľadávajú nejakú inú polohu. Sú tzv. Typické meningeálne príznaky, ktoré už ale teda vyšetruje lekár, ale deti sa sťažujú na stúhlošie, bolesť hlavičky, zvracanie a podobne. Úplne typickými príznakmi sú hlavne kožné prejavy. Sú to také morfy, vzniká až purpura, ktorú si jednoducho lekár alebo aj laik odliší s tým, že nemizne po zatlačení sklom. Je to tzv. Test pohárom. Keď máte nejaké infekčné exantémy alebo alergické exantémy, keď svetlý pohár dáte na kožu, tak ten exantéma vám zmizne. Pokiaľ je to purpura pri meningokokovej infekcii alebo inej meningitíde, tak tam zostáva. Pokiaľ teda už nastupujú kožné príznaky, ktoré sú typické pre meningokokovú infekciu, tak to už je veľmi nebezpečné, je to alarmujúci príznak a dieťa musí byť okamžite vyšetrené lekárom a dostať základnú liečbu a prvú pomoc. Meningitida má rôzny priebeh. Niekedy nastupuje pomalšie, niekedy nastupuje rýchlo. Meningokoková meningitida alebo sepsa, to tzv. Invazívne ochorenie, nastupuje veľmi rýchlo. Je to extrémne nebezpečné ochorenie. S tým, že lekárska pomoc by mala začať už v prednemocničnom zariadení, to znamená, že už lekár na pohotovosti alebo obvodný lekár by mal privolať záchranku a toto je jeden z prípadov, kedy je indikovaná už antibiotická liečba ešte predtým, ako dieťa sa dostane do nemocnice, pokiaľ sú tie príznaky typické, nie je čas na odber materiálu, pretože je to ozaj životohrozujúce ochorenie. Takže toto ochorenie je ozaj veľmi nebezpečné. Podľa toho, aký typ invazívneho ochorenia je, či je to meningitida, alebo sepsa, alebo Waterhouse-Friedrichsenov syndrom, je tam úmrtnosť 10 až 25%. To znamená, že jedno z 10 alebo 2 až 3 deti z 10 zomrú. Ten zbytok môže mať určité následky. Tie následky sú rôzne, pokiaľ tie nekrózy, ktoré sú typické na koži, postihnú aj väčšie cievy, môže to skončiť amputáciami, časti končatín a podobne. Tie deti častokrát majú rôzne neurologické následky. Môžu mať krčový stav, rozvoj epilepsie a podobne. Podotýkam, že všetci títo pacienti by mali byť hospitalizovaní a liečení na špecializovaných jednotkách intenzívnej starostlivosti pre detskú populáciu. To sú detské intenzívky, kvalitné infekčné oddelenia so svojou intenzívkou alebo oddelenia anestézie a intenzívnej medicíny.